moderní. Já se budu dělat na hodinky, no, já jsem to prostě... No, to nemůžeš, to během toho nezvládáš. To během toho nezvládáš. Ne, tak já mrknu se, no, tak ale... No, ty já, máš, a jo. Ale víš co, to ti ubírá, ubírá soustředění. Se dívat na hodinky? Ne, ty se můžeš podívat sem, jestli tady stojím a dělám něco, jako chápeš? No dobrý, tak zítra slezeš, ale mě by vůbec nenapadlo, že je tolik času, no. To bylo špatný, všechno špatný. Ale ty jako, co chceš? Jako já tomu rozumím, že to je těžký, protože podle mě ona tam ani nedává žádný do toho znamínka, jako jestli to je otázka, jestli to je konstatování, nebo tak. Mně to teda to hrozně nepřišlo, ale... Jako no, já už to beru jinak popřistit, než tady. No, tak je dost, nebo ta slovenština mě jaký srala, že jo, protože jako spousta slov vůbec nevěděl, co znamená, jaký víš co, pro mě byl problém, že jenom občas se mi stalo, že jsem jako pochopil tu rámcovou situaci, že jako ona vlastně používá... On se stejný hustí, ale no. Běž mu říct a tam lidi čekají, pak projde jako hodinu. Já ho musím vypakovat, ne? Aby mohl začít... Jehošek. Já to Thank you.
posledních stromů zmateně přešlapovalo vlčí mládě. Očima polekaně těkalo z krvácejícího těla matky na nás a na les, kde by bylo v bezpečí. Strážná vystřelila. Zvířátko se dvakrát překulilo na sněhu. Rychle však vstalo a pokoušelo se utéct. Ale kulka mu zasáhla zadní nohu a tak místo, aby utíkalo pryč, točilo se pořád do kolečka. Ozvalo se cvaknutí. Strážná zanadávala a začala si vyměňovat zásobník. Vlče mezi tím udělalo na sněhu krvavě červený kruh. Zacpala se si před tím žalostným kňučením uši. Román Matky je kniha o mladej žene z východného Slovenska, ktorá sa omylom, nedopatrením, nedorozumením dostane do gulagu, tak ako sa tam v podstate dostala veľká väčšina politických väzňov. Je to román o žene, matke, ktorá sa za žiadnych okolností nechce vzdať svojho dieťaťa a bojuje o to dieťa, tak ako vlčica bojuje o svoje mláďa. 40 rokov sa tento most volal most Červenej armády, pretože tento most postavila Červená armáda tesne po vojne. Možno, že ten most je symbolom minulosti, ale zároveň to, že ten most vlastne ešte stále stojí, tak to do určitej miery vypovedajú o tom, že tá minulosť je prítomná. Že nie je funkčná, ale ten most by sa dal zrekonštruovať, on by mohol byť zase za určitých okolností funkčný. Takisto ako tá minulosť by zase za určitých okolností mohla začať fungovať v nových podmienkach. Jak to myslíte? No tak, že samozrejme, že teraz keby sa dostala k moci nejaká totalita hnedá alebo červená, takže by to nebolo presne to isté, ako to bolo v minulosti. Ale niekoľko princípov by sa zdalo využiť. Ten most má piliere, niekoľko pilierov osvedčených nejakých spôsobov manipulácie s ľuďmi by sa dalo znovu dostať do obehu. Ja myslím, že dejiny ukazujú, že veľká väčšina civilizácie sa odohrávala v zlých časoch. Takže nie je najmenší dôvod domnievať sa, že tie zlé časy sú za nami. Buď príde nejaký diktátor, alebo príde nejaká zvrhlá ideológia, alebo príde nejaká iná zhovadilosť, ktorá bude masovo ubližovať ľuďom a ľudia budú neschopní sa voči nej postaviť. Dobrý večer, dámy a pánové, já vás srdečně vítám na měsíci autorského čtení. Dnes si budeme číst ze stránek básníka, kterého jistě všichni dobře znáte. Je to básník, kterého jméno nemusím ani vyslovovat. Já vám přeju příjemný večer. Teď následuje diskuze. Hezký dobrý večer, dámy a pánové. Za malou chvíli nám bude číst Pavel Rankov, prozaik, esejista, publicista. Narodil se v roce 1964 v Popradě pod Tatrami. Žije v Bratislavě, vydal 5 prozaických titulů, 2 esejistické knížky, ve kterých se věnuje médiím a informačnímu věku. Pavel Rankov vydává knížky taky v češtině, dokonce tady v Brně, v nakladatelství Host. Některé máme
dole v našem knihkupectví, kdybyste si chtěli odnést nějakou památku. Přeji hezký večer a vítám Pavla Rankova. Dobrý večer prajem. Ja budem čítať zo svojej knihy Matky, ktorú aj české vydanie si dovolím vystaviť. Tu stal ten krígel, tak možno niektorí sa domnievali, že určite príde Hašek. Nestalo sa tak. Budem, ak dovolíte, po rozhovore alebo som si dal poradiť niekoľkými ľuďmi, že čím by som skúsil čítať česky alebo slovensky, tak údajne určite nie česky. Je tiež také zaujímavé, že v Nemecku údajne je to tak, že tam to vôbec nevadí, keď niekto má taký šarmantný cudzinecký akcent, lebo sú na to zvyknutí a tam bežne Maďari alebo aj Češi tam čítajú po nemecky. A, no áno, ale toto je preklad do češtiny, hoci to vydali v Brne. Takže ešte nemám ten preklad hotový, ten moravský, to by som si trúfol, no. Takže ja budem čítať slovensky. Jej kráľovská výsosť vévodkyne z Cambridge byla ráno prijata do nemocnice Panny Márie v Paddingtonu v ranném stádiu porodu, uvedl Kensingtonský palác v oficiálnym prohlášení. Vévodkyne Catherine rodila malého následníka trúnu celých 11 hodín. Jej manžel byl pri porodu, stejne ako jeho otec kdysi pri jeho narození. Takže to len som si dovolil z aktuálnej českej tlače, že vlastne tá téma matky je naozaj nadčasová, že ešte aj v súčasnosti sa rodia deti. Ale to len tak na okraj som si dovolil tak trošička veselšie, lebo údajne táto kniha nie je veľmi, veľmi veselá. Keď tu predo mnou sedela poetka z Nemecka, tak hovorila o tom, ako pre ňu je zaujímavé, že používa rôzne jazyky, tak aj v tejto knihe sa používajú rôzne jazyky, najmä nemčina a ruština. Upozorňujem, že nemecky vôbec neviem, takže ospravedlňte ma, že tá výslovnosť jazyka, ktorý vôbec neviem, je teda ešte podstatne horší, ako by bola výslovnosť moja, keby som hovoril česky, lebo česky aspoň teda pasívne viem, ale sa mi zdalo, že kvôli atmosfére by mohla byť nejaká veta sem tam aj po nemecky. Takže toľko tie vysvetlivky na úvod a teraz už naozaj idem čítať z románu Matky a čítam teda, tak povediac, od A, teda od začiatku. To prvé slovo, ktoré prečítam, neviem, že či vám bude, by som mal začať naozaj čítať, ale to prvé slovo, ktoré prečítam, neviem, či ho budete poznať, lebo to je naozaj také archaicko-nárečové slovo. Český preklad tohto slova je coura. Takže po slovensky fľandra, šepla žena. Rovno pod matkinou strechou sa s bolševikom. Teraz pritísla ku kľúčovej dierke druhé oko, ako by dúfala, že tak uvidí v tmavej izbe priateľnejší obraz. Ale zasa mala pred sebou len siluety nahých tiel. Zlostne si zahryzla do pery, potom sa pomaly vystrela, pohľad jej padol na ligotavé ozdoby zavesené na jedličke visiacej nad kuchynským stolom. Zazdalo sa jej, že jedna z gúľ môže spadnúť z konca vetvičky. Posunula ju. Prešla cez temnú miestnosť k lavici, ale nesadla si. Hľadela na izbenské dvere ako na hranicu, nevedela však, či túto dôležitú hranicu prekročiť nesmie, alebo naopak musí. Po chvíli sa niekoľkými ráznymi krokmi vrátila k dverám.
no v momente, keď jej prsty zovreli kľúčku, opäť zaváhala. Ruku pomaly otiahla a utrela do zástery, ako by sa dotkla čohosi nečistého. Prešla znovu cez kuchyňu a zosunula sa na lavicu. Drevo zavrzgalo, žena opäť napäto pozrela na dvere, ale keď sa neotvorili, pohrozila k ním pesťou a znechutene zasypela. Zveri v ruji, nič vás nevyruší. Pokrútila hlavou a vzdýchla. Lenže toto je môj dom, povedala už takmer nahlas. A moja dcéra. Dievčina prechádzala tvárou po mužovej hrudi. Tvrdé chlpy ju šteklili na ústach. Vdychovala ostrú chlapskú vôňu. Keď sa dostala k podpazušu, otiahla sa. Musíme vymyslieť, ako by sme ťa okúpali, aby si mamička nič nevšimli. Što? Spýtal sa muž. Okúpem si ťa, umýjem. Miňa myť náda, smial sa muž. Vazmu sneg. Kdeže sneh? Vykúpem si ťa v teplej vode ako dieťatko. Dieťatko? Zopakoval muž. Nadvihol sa na lakti, aby videl dievčaťu do tváre. Obzeral si ju v belasom mesačnom svetle, ktoré prenikalo malým oblokom. Kakda vajná zakončica, i deťatko budet. Dievčina vyprskla smiechom, dlan si tlačila na ústa, aby stlmila chichot. Imia prvovo malčika budet Alexej, šepkal muž. V našej semia vsigda tak bývajet, prvý malčik Alexej. Alexej Alexejevič. A v našej rodine sa zasa dcéra vždy volá po matke, Zuzana. Alexeja Zuzana. Dievčina sa otačila na bok a pritisla sa k mužovi. Pokrčenú nohu mu položila na brucho. A kedy sa už vojna skončí? Kakda my ubijom všech Nemcev? Všetkých hádam nie, aj dolu v meste žijú Nemci, a to sú dobrí ľudia. Muž ju poboskal, zrazu vstal a pritlačil si tvár k obloku. Nemci, vykríkol. Otvoril okno a nahý sa prepchal von. Dievčina za ním vystrčila samopal. O zlomok sekundy neskôr sa otvorili dvere a do izby vbehla matka. Zavri oblok, hlupania, Nemci idú. Dievčina však len stála, zopla ruky a jej pery už šepkali prvé slova modlitby. Matka ju odsotila, priskočila k obloku a zavrela ho. Náhlivo pozbierala porozhadzované časti ruskej uniformy. Halt! Ozvalo sa zvonka. V zápäti zazneli výstrely a povely v nemčine. Dievčina si pritisla tvár k obloku, ale matka ju znovu odtiahla. Sprosta, daj si košelu a láhni si. Rob sa, že spíš. Nikdy si ho nevidela. S týmto my nemáme nič spoločné. Strelba neustávala. Nahá dievčina klačala na posteli, s hlavou položenou až na kolenách a mechanicky sa modlila. Bohorodička, vyslíš ma a pomôž. Bohorodička, vyslíš ma a pomôž. Bohorodička, vyslíš ma a pomôž. Opakovala. Matka s rukou plnou vojenských šiat hľadela na jej nahý chrbát. Vyslíš hriešnicu a pomôž bolševíkovi, lesla zlostne. Dobre, že sa tohto nedožil otec. Oči sa im stretli. Obe si v tej chvíli uvedomili, že výstrely sa už neozývajú. Mamička, oni mi ho zabili, šepla dievčina. Obleč sa a lahni si, jemu už nepomôžeš, buď ušiel alebo ho chytili, prikázala matka. Pomaly ako dieťa, keď si uvedomí svoju bezmocnosť, si dievčina láhla. Matka si sadla na okraj postele a hrubým paplónom prikryla dcérinu nahotu. Z pakruky ju pohladila po líci. Nemci môžu prísť každú chvíľu, budú nás vypočúvať. O ničom nevieš, zobudila ťa strelba. Jeho šaty hodím do šporhelta a obleč sa už konečne, frajla. Na svítaní matka vyšla na dvor. Vzala zo šopy lopatu a začala odhadzovať sneh. V noci trocha pripadlo, ale stopy pod oblokom cerinej izby boli stále viditeľné. Niekoľkokrát zahrabla lopatou, až sa dostala na zem. Pritisla si tvár ku sklu. Dcéra stále klačala pri posteli a modlila sa. Žena sa potom pustila po stopách. Striedavo sneh odhrabávala alebo vršila na malé kôpky. Prešla tak cez dvor a záhradu až k plotu.
jedna látka bola vyvalená. Žena ju zodvihla a z celej sily šmarila k veľkej kope popíleného dreva pri maštali. Túto dieru máme v plote už zo pár rokov, herr oficír. Nie a nie, aby som to opravila, veď viete, keď je žena bez chlapa na gazdovstve to poznať. Psí život, pán dôstojník. Hundeleben, herr oficír. Frau ohne Mann, der Frau ohne das Mann. Pripravovala si, čo bude Nemcom hovoriť. Prehodila zo pár lopát snehu zo záhrady na stopy za plotom. Potom jej pohľad upútalo niečo na úbočí. Bože môj, šepla, daj, nech sa mi to len marí. V diaľke zo snehu vytrčalo čosi sinavé. Chalupa stala na kraji dediny. Bolo celkom možné, že okrem nej a nemeckých vojakov o mŕtvom tele v snehu nik iný zatiaľ nevedel. Na úbočie nebolo z iných dvorov vidno a chodiť do lesa na drevo bolo teraz zakázané. Žena si povedala, že ak ho Nemci do poludnia neodnesú, vyberie sa za farárom a poprosí ho o pomoc. Veci okolo pochovávania sú predsa jeho starosť. Cére nepovie nič. Zakázala jej výjsť z domu a ešte raz jej to zopakuje. A musí zavrátiť každého, kto by chcel ísť k mŕtvole popred ich okna. Dceru ochráni, je ešte mladúčka, časom zabudne. Prespala sa, ale to sa stalo aj iným. Vojna sa čoskoro skončí a dievča sa zahladí do iného. Nájde si takého, čo vie odpúšťať. A toto všetko zostane len v najtajnejších spomienkach, ukryté ako pod snehom. Žena ešte raz krátko pozrela na úbočie, ale jej pozornosť teraz upútalo vzdialené zahrmenie. Búrka v decembri ju prekvapila. Potom zahrmelo znovu a ona si náhle uvedomila, že v tomto dunení hovorili ženy včera po omši. Kanonáda. Blíži sa front. Žena sa prežehnala. Slnko bolo ešte slabé. Ani do obeda nevládalo vysušiť zem nasiaknutú nočným dažďom. Zuzana klačala v mokrej tráve, v rukách držala otvorenú knižku, hoci modlitbu za mŕtvého manžela už poznala naspamäť. Od plaču červené oči upierala na veľkú kopu nedávno navršenej zeminy. Nemecká komandatúra ani po veľkom presviečaní nepovolila farárovi pochovať ruského partizána do vysvetenej zeme na cintoríne. Chlapi z dediny museli vykopať jamu do zamrznutej zeme hneď pod horou, rovno tam, kde ho zastrelili. Telo zabalili do plachty a pochovali v narýchlo zhlobenej truhle z neopracovaných dosiek. Ale hrob farára aj tak vysvetil. Bolševik či nacionálsocialista, pred Bohom sme si všetci rovní, okrikol protestujúceho gardistu, ktorý na pochovávanie dozeral. Keď prešiel front, Zuzaninou prvou myšlienkou bolo, že hrob treba riadne obmurovať. Vedela, že jej matka na to nedá ani korunu, rozhodla sa teda, že pôjde za ľuďmi z Nového národného výboru. Len toho sa obávala, či nebudú chcieť preniesť Alexeja dolu na cintorín, ale nebodaj až do sovietskeho zväzu. Tu pod horou ho mala blízko, mohla za ním zajsť každý deň, niekedy aj trikrát. Matka sa pravda, že hnevala, obávala sa, čo si pomyslia ľudia, keď Zuzana takto verejne oplakáva milenca bolševíka. Ale Zuzane bolo všetko jedno. O pár týždňov aj tak každý uvidí, že čaká dieťa. Malého Alexeja. Určite to bude chlapec, Alexej Alexejevič. Už dlhšie hľadala slova, akými to oznámí matke. Zuzana sa prežehnala, chcela už zavrieť modlitebnú knižku, ale vtedy jej zrak padol na spodok pravej strany, kde bola modlitba za zomrelých rodičov. Napadlo jej, že v mene svojho dieťaťa by sa mohla pomodliť aj za jeho otca. Jednu ruku si položila na brucho, ako by sa chcela spojiť s dieťaťom, druhou pevne uchopila knižku, pretože vietor začal nadúvať listy. Bože, ktorý si rozkázal ctiť matku i otca, zmiluj sa nad dušou môjho otca. Keď sa Zuzana vracala úbočím k domu, všimla si, že do ich záhrady jej ide oproti trojica mužov. Dvaja boli sovietskí vojaci, červen náplecníkov na ich uniformách žiarila v chladnom marcovom slnku, tretí bol milicionár, po dedinsky oblečený civil s červenou páskou na rukáve. Len aby nechceli Alexeja previesť niekam preč, preletelo jej znovu myslou.
Ste Zuzana Lauková? Spýtal sa milicionár, keď sa uprostred lúky stretli. Áno, veď viete, odvetila Zuzana. Muž pohrdavo našpulil pery. Musíte podať vysvetlenie v istej veci. Pôjdete s nami. Sovietskí vojaci o ňu javili len malý záujem. Kráčali popredu a o niečom sa živo zabávali. Ide o pochovávanie Alexeja? Spýtala sa Zuzana. Neviem, odvetil muž červenou páskou. Dolu vlevo, či vám povedia. Zoberte si doklady a keď chcete, tak aj niečo na seba. Môže sa zasa rozpršať. Zuzana zrýchlila krok, aby dobehla vojakov. Chcela zachytiť čo najviac ich spevavej ruštiny, ktorá jej pripomínala Alexeja. Keď prišli k domu, matka už stála na dvore. Čo sa deje? Spýtala sa. Ničevo, usmial sa jeden z vojakov a mávol rukou. Naozaj nič, upokojovala matku Zuzana. Neznepokojujte sa, mamička. Musí podať vysvetlenie v istej veci, pôjde s nami, zopakoval svoje predchádzajúce slova milicionár. Otočil sa na Zuzanu a nepriateľsky rozkázal. Hýbaj nu predoklady, ein, zwei. V kuchyni Zuzana otvorila almaru a vzala odtiaľ svoj preukaz. Zastrčila ho do modlitebnej knižky. Chcete si brať aj ten spevník? Prekvapil sa milicionár. Ak bude treba čakať, aspoň sa bude modliť, vysvetlila Zuzana. Muž mykol plecami. Zuzana vošla do izby, aby si vzala vlniak. Dvere ostali odchýlené, takže počula, ako sa matka pýta chlapa, či je teraz už s Rusmi. Muž jej povedal, že predsa každý videl, čo sa dialo v okolitých dedinách, keď prechádzal front. Rusi boli rozdivočení, niekto musel nájsť odvahu, aby ich haltoval. Matka sa ho posmešne spýtala, či predtým aj Nemcov haltoval. Muž jej povedal, aby vo vlastnom záujme držala hubu. Zuzane prišlo na úm, že by predsa len nemusela po levoči chodiť ako stará babka s modlitebnou knižkou v rukách a tak sa prezliekla do tmavo-modrej matkinej sviatočnej sukne, ktorá mala vpredu zvnútra všité vrecko. Knižku vložila tam. Pri bráničke stalo ruské auto. Vojaci už sedeli vnútri a čakali, kým Zuzana nastúpi. Matka však dceru silno objímala, tlačila ju k sebe, ako by ju ani nechcela pustiť. Milicionár napokon musel vystúpiť z auta, aby dceru od matky rázne odtrhol. Matka sa rozplakala a chcela Zuzanu znovu objať. Milicionár ju odsotila, skríkol. Uchadí, svoloč! Ruskí vojaci si vymenili pobavené pohľady. Zuzana nastúpila a auto sa pohlo. Zuzana chodievala z rodnej obce do Levoče len zriedkavo. Mesto ju vždy nanovo očarilo svojou starobilou krásou. Jej biedný život v zálesnej porube kontrastoval s krásnymi mestskými domami, ktoré ako veľké kamenné spomienky pripomínali honosný a slávny život levočských mešťanov v minulých storočiach. Zuzane občas prišlo na úm, že sa narodila do zlej doby. Najlepšie časy sa už pominuli. Zostali po nich len tieto krásne budovy, ani v nich však už dnes nežijú znešení a hrdí ľudia, ako by sa patrilo. Mestské veliteľstvo Národnovo komisariáta vnútrenných diel obsadilo dom, z ktorého bol výhľad priamo na rozsiahle obdĺžnikové námestie a budovu minorického kláštora. Zuzana stala pri okne na druhom poschodí a pozorovala čulý ruch na námestí. Rázne po ňom prechádzali sovietskí vojaci, o čosi pomalšie, akoby opatrnejšie chodili domáci. Chodba za jej chrbtom bola tichá a prázdna, len občas kto si prešiel z dverí do dverí. Čakal tu už dobrú polhodinu a nikto si ju nevšímal. Možno aj zabudli, že ju sem chceli priviesť. Dôstojník, ktorý s ňou chcel hovoriť, možno musel odísť, odvolali ho k dôležitejšej veci, no ona tu bude čakať až do večera a potom bude musieť sama kráčať nocou až do zálesnej poruby. Napokon sa predsa len otvorili dvere na konci chodby. Objavila sa v nich žena v civile a rázne ju vyzvala. Zuzana Lajúková, idite suda bistro. Volám sa Lauková, Zuzana Lauková, opravila ženu, keď popri nej vchádzala do miestnosti. Zuzana sa ocitla vo veľkej miestnosti. Jej väčšia časť bola zaprataná nábytkom nanoseným a nahádzaným bez ladu a skladu. Len pri dverách bola vytvorená provizorná kancelária s písacím stolom, oproti nemu stali dve stoličky. Na kraji stola bola lampa, v strede písací stroj,
naokolo ležali porozhadzované papiere. Medzi oknom a dverami bola malá kovová piecka, pri nej naukladané polená. V miestnosti bolo prekúrené. Sovietská úradníčka sa posadila z jednej strany stola a pokynula Zuzane, aby si sadla oproti. Zuzana si vyzliekla kabát a spolu s vlniakom si ho položila na kolená. Úradníčka sa Zuzany spýtala, či poznala sovietského partizána Alekseja Alekseviča Orlova. Zuzanina tvár sa na okamih rozjasnila. Pravda, že veď mimovoľným pohybom si pritlačila pod brúško. Veď k nám často chodil. Často? Úradníčka zvedavo nadvihla obočie. Často. Chodil do dediny po jedlo a u nás sa vždy zastavil. Bývame pod horou v poslednom dome. Vždy som mu pridala do batoha pohár lekváru alebo zo pár jablok. Ale veľa toho nebývalo, sme chudobné. A okrem toho, nechcela som, aby si mamička niečo všimli. Úradnička sa spýtala, komu Zuzana hovorila o Alexejových návštevách. Zuzana odvetila, že o tom nepovedala nikomu ani slovo. Mnoho ľudí vedelo, že Alexej chodieva do dediny, veď mu viacerí dávali potraviny, ale asi nikto nevedel, že prichádza aj za Zuzanou. Úradnička pokývala hlavou, že chápe. Potom vsunula do valca písacieho stroja papiera a začala písať. Občas sa pozrela do dokumentov, ktoré mala porozkladané po stole. Vyzeralo to, že už nemá viac otázok. O Alexejov hrob sa postaráme, povedala napokon Zuzana. Úradnička na moment nadvihla zrak od papierov. Obmurujeme, napíšeme meno, rusky aj slovensky, tak by sa patrilo. Ten hrob sa stane pamätníkom na vojnu a jej obete. Úradnička pokývala hlavou. Krasivá ja ideja. Znovu sa nahla nad papiere a písala ďalej. Potom sa postavila a podišla k oknu. Otvorila ho a vyklonila sa. Géna, prinesi jednu rubášku, zakričala. O chvíľu do miestnosti vošiel vojak s automatom cez plece. V rukách držal starú pokrčenú flanelovú košeľu. Zostal stať pri dverách, ako by čakal na ďalšie pokyny. Úradnička si Zuzanu dlho premeriavala. Potom sa pokojným, ale rozhodným hlasom spýtala, prečo zradila Alexeja. Zuzana nechápala, o čom hovorí. Úradnička svoju otázku zopakovala rovnako pokojne ako pred chvíľou. Zuzana konečne porozumela, jej zreničky sa náhle rozšírili a ústa sa mimovoľne pootvorili. Vydala tichý, kvílivý zvuk, ale nepovedala ani slovo. Potom si položila ruku na srdce, ako by sa chystala prísahať, ale dlho z nej nevyšlo nič. Nu, posúrila ju úradnička. Ja, že som, jachtala Zuzana, zradila Alexeja, ja? Ty, hlas úradničky zostával pokojný. Nie, ja som ho nezradila, ja som Alexeja ľúbila. Oj, zalomila teatrálne rukami úradnička. A na Alexeja ľúbila, fašistka ja blaď. Úradnička ukázala na svoj stôl a povedala, že Červenej armáde sa podarilo získať množstvo nemeckých dokumentov. Postupne ich študujú. Uškrnula sa a zdvihla jeden z papierov. Napríklad na tomto si fašisti zaznamenali, že ich v decembri navštívila Zuzana Lauková a informovala ich o pohybe zásobovača oddielu ruských banditov. Zuzana netiahla ruku za papierom. Ukážte? Niet, buchla úradnička pesťou do stola. I tiper, snímaj blúzku. Ja som Alexeja neudala, ukážte mi ten papier. Malči i snímaj blúzku. Ja som Alexeja neudala, ukážte mi ten papier, zakričala ešte hlasnejšie Zuzana. Pocítila, ako ju vojak štuchol do chrbta. Otočila sa a uvidela, že na ňu mierí samopalom. Ja som Alexeja neudala, snažila sa teraz vysvetľovať jemu. Rozumiete, ja som ho ľúbila. Snímaj blúzku, zakričal vojak a prstami si vpredu potiahol uniformu. Zuzana konečne pochopila, že od nej chcú, aby si vyzliekla blúzku. Obratila sa na úradničku a pomaly sa vyzliekala. Položila blúzku na stôl, hoci mala na sebe ešte košielku, rukami si zakrývala prsia, ako by už bola nahá. A deň sa, prikázala úradnička a pohodila hlavou k vojakovi. Zuzana sa obrátila, vojak jej podal košelu, ktorú priniesol. Zuzana ju bezmocne vzala a pomaly sa do nej navliekala. Zacítila, že košela je zatuchnutá od dlho nepraného mužského potu, ale neprotestovala.
čo už záležalo na tom, do čoho sa oblieka, ak si títo ľudia myslia, že zradila Alexeja. Po nečakanom obvinení z inej vyprchla všetka sila. V mysli aj v tele sa jej usácala otupená bezmocnosť. Úradnička medzi tým zavolala vojaka k sebe a niečo mu potichu hovorila. Zdalo sa, že ten s ňou nesúhlasí. Zuzana sa snažila zachytiť ich slova. Možno vojak presviečal úradničku, že Zuzana je nevinná. Možno by u ňoho našla viac pochopenia. Ale nebolo to tak. Zuzana vyrozumela, že tí dvaja sa nevedia dohodnúť, kam ju treba odviesť. Úradnička ju chcela poslať do Sedrie, ale vojak namietal, že tam sú miestnosti plné chlapov. Lepšie by bolo ženu držať oddelenie. Zavrieť ju priamo v budove veliteľstva. V pivnici sú ešte dve prázdne miestnosti. Napokon úradnička súhlasila. Vojak pokynul Zuzane, aby išla pred ním. Viedol ju na prvé poschodie do miestnosti s otvorenými dverami. Bol tam ešte väčší neporiadok ako hore. Po zemi sa valali kabáty, ancugy, svetre, nohavice, bačkory, dážniky a otvorené kufre. Zuzana sa dovtípila, že aj košela, ktorú má teraz na sebe, ležala ešte pred pár minútami niekde tu. Uprostred toho všetkého sedela na stoličke staršia tučná žena v uniforme. Keď vojak so Zuzanou vošli, znúdene sa na nich pozrela. Personálny asmotr, vysvetlil vojak. Žena neochotne vstala, zobrala Zuzane z rúk vlniak, položila ho na stoličku. Potom ju prehmatala pod pazuchami. Mohutné ruky sa presúvali pomaly dolu, na páse chvíľu šmátrala, vytiahla modlitebnú knižku, pustila ju na zem. Potom zo sukne vyvliekla gumu, mocný ukazovák strčila z hora aj do kapcov. Napokon sa obratila k vojakovi a povedala, že je všetko v poriadku. Vojak pokynul Zuzane, aby si vzala vlniak do stoličky a vyšla von. Keď sa zohla po modlitebnú knižku, znovu na ňu namieril zbraň. Potom si čosi zahundral a hlaven samopalu sklopil. Pivnica bola úplne prázdna. Zuzana si kvokla pod malé okno, kadiaľ dnu prenikalo ešte do svetla, vybrala modlitebnú knižku a začala sa znovu modliť. Najskôr v mene svojho dieťaťa odriekala niekoľkokrát modlitbu za zomrelého rodiča, potom rad radom pridávala ďalšie. Zdalo sa jej, že v tejto situácii sa hodí takmer každá modlitba. Za rodičov, za svetskú vrchnosť, za vlast, za pokoj. Nemohla sa na modlenie sústrediť, stále sa musela zaoberať nepochopiteľnou situáciou, do ktorej sa dostala. Verila, že zajtra sa stretne s úplne inými ľuďmi a zda príde nejaký skúsenejší dôstojník a ten ju naozaj vypočuje. Spomenula si, ako matka vždy nadávala na bolševikov, a prvýkrát jej teraz musela dať za pravdu. Keď sa zotmelo, že už na čítanie nebolo vidno, sadla si na knižku, aby ju trochu chránila pred zimou od zeme. Šepkala modlitby, ktoré vedela z pamäti ako Anjel Pána a Litanie Loretánske. Upadala do krátkych driemot, ale v chlade sa hneď prebúdzala a pokračovala v modlitbe. Niekedy v noci sa zrazu ťažké dvere pivnice otvorili a vojaci sotili dnu dve postavy. Boli to ženy. V tme si Zuzanu najskôr ani nevšimli. Hovorili spolu po nemecky. Podľa toho, ako sa oslovovali, Zuzana pochopila, že je to matka s dcérou. Ale podľa šiat vedela, že ženy sú tunajšie. Dcéra nariekala, že Rusi ich určite zastrelia. Matka ju rázne prerušila, povedala, že musia uísť. Chcela si obzrieť okno a vtedy si všimla Zuzanu. Po slovensky sa jej spýtala, prečo ju zavreli. Zuzana odvetila, že ani sama nevie. Žena vzdychla, že aj to môže byť dôvod na zavretie. Dcéra povedala, aby boli opatrné a otiahla matku do opačného kúta. Po chvíli prišla za Zuzanou staršia zo žien a potichu sa jej spýtala, či by sa nedalo odtiaľto uísť. Zuzana povedala, že to ani nechce skúšať. Ráno bude žiadať stretnutie s nejakým vyšším dôstojníkom a všetko sa vysvetlí. Žena neurčito zahmkala a vrátila sa k dcére. Zuzana počula, ako sa ženy škriepia. Nerozumela všetkému, veď hovorili po nemecky, ešte k tomu pošepky, ale v ich hádke sa opakovali slova Allein a Zusammen. Po chvíli zasa staršia prišla za Zuzanou a požiadala ju, aby odišla od okna. Zuzana vyhovela, hoci nevedela prečo. Keď odišla, žena si vyzula čižmu. Postavila sa pod okno, oprela sa chrbtom o stenu a z rúk urobila misku.
Vtedy k nej prišla dcéra, vzala do ruky čižmu a s matkinou pomocou vyliezla k malému oknu. Rozohnala sa a opätkom ho rozbila. Sklo zarinčalo, črepy akoby prerezali nočné ticho. Všetky tri stúhli. Stali nehybne, akoby aj ich samé rinčanie prekvapilo. Dcéra sa obzrela na Zuzanu. Toto bola chvíľa, keď ich mohla prezradiť. Zuzana sa odvrátila. Po chvíli staršia žena vydala krátky príkaz, jej dcera začala vyberať z rámu kúsky rozbitého skla, podávala ich matke a tá ich opatrne strkala do vrecka kabáta. Aj takto občas zarinčalo. Potom sa dcera chytila obloka a pchala sa von. Ledva sa zmestila. Matka jej musela tlačiť zadok. V jednej chvíli dcera sykla od bolesti. Asi sa porezala na črepinách. Keď bola dcera vonku, strčila ruky cez okno, aby vytiahla matku. Zuzane bolo jasné, že to sa nemôže podariť. Ani keby ona znútra staršiu ženu dvíhala, cez okno by sa nezmestila. Ale to si uvedomovala aj matka, pravdepodobne to vedela hneď od začiatku, keď plán s dcerou pripravovala. Na chvíľu stisla dcerine prsty, ale potom sa s ňou narýchlo rozlúčila. Odstúpila od okna a obula si čižmu. Cerine ruky však stále zostávali v okne, pripravené uchopiť matku a ťahať ju von. Matka sa vrátila pod okno a rozhodne povedala: Geh schon, nein, ohne dich gehe ich nicht. Geh, prikázala matka a odišla do tmy. Dcera ešte chvíľu čúpela pri okne, ale potom vstala. Bolo vidno jej nohy. Ako by v prvom momente nevedeli, ktorým smerom vykročiť, no napokon sa pohli a zmizli z dohľadu. Kočice dých, šepla staršia žena. Potom pomaly prišla k Zuzane a sadla si vedľa nej. Vidíš, dá sa to, povedala. Nestrielali. Keď chceš, aj tebe pomôžem. Ja nemusím utekať, ráno ma pustia, odvetila Zuzana. Bodaj by, hlesla žena. Po chvíli chytila Zuzaninu ruku. Ja som Anna. Cez rozbité okno sa plazila do miestnosti zima. Nad ránom určite mrzlo. Pardon. Keď sa ráno ukázalo, že jedna zatknutá ušla, stráže chceli ďalšie dve hneď zastreliť. Napokon to neurobili len preto, lebo prišiel vyšší dôstojník, ktorý rozhodol, že potrebujú každú ženu, lebo im ich ešte aj tak 7 chýba. O chvíľu naozaj priviedli 7 žien. Vôbec nechápali, čo od nich sovietskí vojaci chcú. Prišli nákladiaky, Zuzanu, staršiu Nemku, aj týchto 7 nových žien donútili nastúpiť do jedného auta spolu s asi 20 mužmi. V ďalších nákladiakoch boli len chlapi. Ľudia sa strážnych pýtali, kam ich vezú, ale tým neodpovedali. Ak niekto opakoval otázku príliš nástojčivo, tresli ho pažbou do žalúdka alebo do tváre. Keď Zuzana vystúpila na korbu, zrak jej padol na jedno z okien budovy na poschodí, kde sídlilo veliteľstvo. Stála za ním úradníčka, ktorá ju včera vypočúvala. Mala na sebe Zuzaninu blúzku. Auta sa pohli. Studený vietor lízal Zuzaninu tvár ako nejaké dotieravé psisko. Rozkašľala sa. Oči už štípali, v noci prechladla, cítila, že má horúčku. Zamotala sa hlbšie do vlniaka. Odvážajú nás za mesto, aby nás postrielali, povedal jeden z mužov. Hlúposť, kvôli tomu by nemíňali naftu. Berú nás na Sibír, na roboty, odporoval druhý. Veď sú tu aj ženy, nejdeme na roboty, nesúhlasil ďalší. Tých šťastnejších postrieľajú, ostatní pôjdu na Sibír, zarehotal sa ktosi. Keď zasvietilo slnko, hneď sa oteplilo. Zuzane stisnutej medzi učupenými telami konečne prestalo byť chladno. Zaspala. Zobudila sa na veľký krik. To ich sovietskí vojaci hnali dolu z automobilov, ich nákladiak stal medzi niekoľkými inými vozidlami na voľnom priestranstve blízko nejakej železničnej stanice. Keď Zuzana vyskakovala z auta, zakrútila sa jej hlava. Bola by aj spadla, ale mocné ruky jedného z mužov ju zadržali. Stále mala horúčku. Nohy ju boleli, sotva sa na nich udržala.
Vojaci ich zoraďovali do radov, osobitne chlapov a ženy. Zuzana usúdila, že sem doviezli ľudí z viacerých miest, pretože tých pár žien z Levoče sa úplne stratilo medzi postavami zoradenými do veľkého obdĺžníka. Len staršia Nemka bola stále pri nej. Anna, kde sme? Spýtala sa jej Zuzana zachrýpnutým hlasom. V Poľsku, v Sanoku. Žena položila Zuzane ruku na čelo. Mein Gott, dievča, ty úplne horíš. V zápätí k ním priskočil mladý vojačik a odsotil Annu na jej miesto v rade. Začalo sa prepočítavanie. Pomedzi rady chodili vojaci a hlasno rátali. Keď prišli na koniec, zistený počet nahlásili inému vojakovi, ktorý urobil súčet za jednotlivé rady a číslo povedal veliteľovi vpredu. Počty však nesedeli. Museli ich prerátavať na novo. Zuzanu začínalo napínať nadávenie. Niekoľkokrát svoje telo ovládla, ale potom krč prišiel tak prúdko, až ju prehlo v páse. Zvratky lietali na všetky strany. Ženy privolali vojakov, no dosiahli len to, že jeden z nich Zuzane vynadal. Anna sa mu snažila vysvetliť, že Zuzana má vysokú horúčku. Vojak však nerozumel a tak ju okríkol, aby bola ticho. Zuzanin žalúdok sa konečne vyprázdnil. Druhý vojak oznámil veliteľovi, že je všetko v poriadku. Potom sa nenávistne poobzeral po ženách vôkol seba a výhražne zrúkol. Malčíte, streľať budú? Pred nastúpených ľudí sa postavil sovietský kapitán s dvoma civilmi. Kapitán ľuďom povedal, že boli zatknutí preto, lebo pomáhali fašistom. Jeden z civilov prekladal jeho slova do nemčiny, druhý do polštiny. Keď ľudia počuli, z čo sú obvinení, ozvali sa viaceré protestné hlasy. Kapitán ich umlčal zdvihnutou pravicou. Povedal, že všetko sú to zatiaľ len obvinenia, ktoré sa ešte nemusia potvrdiť. Teraz ich odvezú pred sovietske súdy. Tí, ktorí sú nevinní, sa nemusia obávať. Už zajtra budú naspäť doma. Mnohí sa takto vrátili včera, iní v sobotu, uzavrel veliteľ. Konečne prišiel povel, aby sa pohli. Ženy museli pochodovať v obdĺžníkovom tvare, v akom boli zoradení. Išli k nedalekej stanici. Niekoľko desiatok metrov pred nástupišťami stal nákladný vlak. Dvere boli otvorené a z násypu k ním viedli úzke laty. Pred vagónmi vojaci chceli rozdeliť obdĺžník na skupiny po 50. Keďže však pochodovali v 8 stupe, bolo to dosť zložité. Vznikol nový zmetok. Stražní ich zasa okríkovali a udierali pažbami. Rana, ktorú dostala Zuzana, bola celkom slabá, ale aj to stačilo, aby spadla na kolena. Anna jej rýchlo pomohla na nohy. Vojaci chceli vytvoriť nové obdĺžníky, tentoraz po 5x10 osôb, a tak sácali ženy zo strany na stranu. Nasledovalo prepočítavanie, no ani to sa na prvý raz nevydarilo. Konečne vydali príkaz nastupovať. Ženy museli vybehnúť do vagóna po pristavených latách. Keď bola Zuzana v polovici, opäť sa jej zakrútila hlava a podlomili sa jej nohy. Bola by spadla na ostré kamene na násype, ale strážny si už pamätal a dával na ňu pozor. Zachytil ju a stlmil pád. Zavolal jednu zo žien a spolu Zuzanu vydvihli do vagóna. Keď nastúpila posledná žena, dvere sa s hlasným kovovým zacvaknutím zatvorili. Ale vlak sa ešte dlho nepohýnal. Ženy búchali na dvere, pretože potrebovali ísť na záchod. Strážni si ich najskôr nevšímali, ale keď ženy začali do dverí aj kopať, prišli k vagónu a vyzvali ich, nech sú ticho. Na to sa rozkričali skoro všetky. Búchali a kopali ešte zúrivejšie. Jedni potrebovali ísť na záchod, iné trápil smet. Odpoveďou bola dávka z automatu do hornej časti vagóna. Ženy v momente stíchli. Po guľkách zostali v latách diery, cez ktoré prenikali slnečné lúče. Zuzana sedela s hlavou opretou o Annino rameno. Väčšina žien vo vágone boli Nemky a Poľky. Přes celú vojnu še nenavideli sme a Rusi nás teraz polúčili, povedala jedna z nich. 21-24, myslím, že ako ukážka by to celkom stačilo. Takže ďakujem vám za pozornosť. Děkujeme moc za čtení a teď otvírám
debatu. Můžete se ptát, prosím, jenom vyčkejte, až vám podám mikrofon, aby nás slyšeli taky na internetu. Dobrý večer. Velmi depresivní čtení. Dal jste nám depresivní návod k použití svojí filmovou ukázkou. Já bych se vás chtěl zeptat, jak jste sbíral síly na psaní této knihy a materiál, z kterého jste vycházel, nebo příběhy, které jste určitě, nebo které psal život? No, takže, ako som zbieral tú nejakú vnútornú energiu zaoberať sa takouto neveselou, priamo vyslovene depresívnou témou, to bolo tak, že ja som napísal jeden iný román, ktorý sa volal Stalo sa 1. septembra a z toho románu mi zostalo ešte niekoľko takých poznámok, ktoré som považoval za celkom zaujímavé preto, aby boli literárne spracované. Takže to bol vlastne taký ten prvý motorček, ktorý ma nejako naštartoval, aby som proste začal písať túto knihu. A taká inšpirácia, hoci teda na to, aby to bola inšpirácia, to nie je až možno až také silné, keď to poviem. Slovenský spisovateľ a publicista, ktorý sa volá Peter Juščák, na začiatku 90. rokov, keď ešte žilo viac pamätníkov na tieto deportácie do sovietských gulagov zo Slovenska, zozbieral vlastne také autentické svedectvá ľudí, ktorí naozaj teda v tých gulagoch boli, vrátili sa, no a potom po 50 rokoch o tom mohli nahlas povedať a tak vznikla táto knižka. Ja keď som si ju čítal, tak tam ma zaujala jedna vec, ale len taká, že proste jedna tá Slovenka tam porodila. Ona nebola odvlečená, lebo tak sa tá knižka volá Odvlečený, jednoslovný názov. Ona nebola odvlečená už tehotná, ako teda je táto moja hlavná postava, ale ona tam strávila, tam myslím, že 3 roky a možno po roku otehotnela v tom gulagu. No a táto, mňa to veľmi zaujalo, tá predstava toho, že nejaké dievča zo Slovenska porodí dieťa v gulagu a čo ďalej. Takže to bola vlastne tá vec, kde už ako hovorím, už na úplnom začiatku som sa od toho, čo ten Peter Juščák ako to autentické svedectvo zozbieral, odklonil, pretože táto vlastne má dieťa s ruským partizánom zatiaľ, čo tá pani zo Slovenska, alebo tá žena zo Slovenska, tá mladá žena zo Slovenska, mala dieťa vzhľadom na to, že otehotnila v gulagu buď s nejakým iným väzňom alebo s dozorcom. Tam iné možnosti pravdepodobne ani neboli. Takže to bola vlastne tá vec, ktorá ma nejako nakopla alebo naštartovala. No a materiály existujú teda rôzne, aj písomné, aj internetové. Samozrejme, že ruský internet je plný toho, veď tam boli desiatky miliónov ľudí, ktorí sa teda v tom gulagu buď sa odtiaľ aj vrátili, alebo často ani nevrátili. Takže tam rôzne tie svedectva na internete sa nachádzajú. Existuje jedna taká vedecká inštitúcia, ktorá sa volá Memoriál a tá sa teda zaoberá tým, aby sa nezabudlo na to všetko, čo ten režim vlastne spôsobil. Takže čerpal som aj z takých internetových zdrojov, ale aj stlačených. Teda čiastočne aj zo zdrojov, ktoré boli v iných jazykoch, teda v ruštine prevažne, ale povedzme aj v angličtine, hoci. To je zaujímavé na tom internete, že niekedy, keď človek vie po rusky, tak ako si uvedomuje, že pri tom preklade do angličtiny, že aké vlastne nezmysly, nereálnosti tam sa píšu, alebo tým, že oni nemali vôbec tú skúsenosť s tou totalitou ako niektoré za elementárne veci, ktoré nemohli byť tak, ako proste bežali v totalite, ako na tých amerických stránkach, povedzme, ako je to prekrútené, lebo oni vôbec ten systém proste toho uvažovania v totalite
nezažili, takže preto im unikajú niektoré veci. Takže to bola ďalšia taká zaujímavá vec, že som si uvedomoval, ako našťastie, si trúfnem povedať, ako našťastie niektoré skúsenosti sú neprenosné. Že už našťastie by sme ťažko vysvetľovali proste mladým ľuďom do 30 rokov, že ako je to možné, že takmer všetci sme boli členovia nejakej pionierskej organizácie a Socialistického zväzu mládeže. Že moja dcéra mi povie, že no však tam, tak si tam nemal vstúpiť. Tak má samozrejme pravdu. No z dnešného pohľadu samozrejme má 100% pravdu. No. Ďakujeme. Má niekto ďalší dotaz? Ja mám dvojotázku. Dobrý večer. Chtěl se zeptat, co to je za most na té filmové ukázce. A když most, hodně mostu bývá nad řekama, tak vlastně župa, ke které patřil Poprad, tak má jednu zvláštnost v rámci Slovenska, že voda neteče do Dunaje, ale teče na sever. Jakou roli to pro ten kraj znamená? Ten most, to je most v Bratislave, ktorý sa, ešte kým som bol členom tej pionierskej organizácie, tak sa ten most volal, že most Červenej armády. A potom od roku 1990 sa volal, že Starý most. A dlho to bol vlastne jediný most, ktorý spájal tú, sa musím pozrieť, že ako tečie Dunaj, tú ľavobrežnú veľkú Bratislavu s tou pravobrežnou malou Bratislavou. Tam je takéto veľké sídlisko, ktoré sa volá Petržalka Panelákové. Potom postavili druhý most. No a tento most, teda, ktorý bol na tej ukážke, tak naozaj stavali sovietske vojska, pretože Nemci, keď utekali na konci vojny, tak vyhodili do vzduchu ten predchádzajúci most. A potom tá sovietská armáda tento most obnovila, pretože možno, že ešte uvažovali, že budú tiahnuť nejako ďalej na západ, tak potrebovali proste tam mať ten most, hoci už bol koniec vojny, oni to po vojne vlastne postavili. No a ten región, kde ja som sa narodil, tak ono to celkové ten región spíša, aj keď samozrejme Tatranci a Poprad, nie všetci sa stotožňujú s tým, že to patrí do tej oblasti, ktorá sa nazýva, že Spiš, tak on je zaujímavý z viacerých dôvodov, okrem iného aj preto, že tam žila obrovská nemecká komunita. Takže odtiaľ teda ten odvoz a to vyhnanie, alebo ako to nazvať, tých Nemcov, tak tam to prebiehalo teda vo veľkom. Ďalej ten región je zaujímavý tým, že keď, neviem už v ktorom storočí, lebo ste si možno všimli, že ja sa špecializujem na dejiny 20. storočia. Keď Uhorsko nemalo peniaze, tak tam tú oblasť Spiša vlastne, dá sa povedať, že predalo Poliakom. Že Poliaci dali peniaze na nejakú vojnu proti Turkom, tuším, a za to dostali vlastne časť Uhorska, teda tento Spiš. Takže je tam aj silný ten polský, nejaká tá prítomnosť Polska. No ďalšia vec je samozrejme teda, že sú tam Tatry, takže tým je to proste taká nadlokálna oblasť. A rieka Dunajec naozaj teda tečie do Baltického mora. Údajne tam v niektorej dedine, že je taký kostol, ale možno, že to je len taká nejaká také rozprávanie, že je tam taký kostol, z ktorého keď prší, tak z tejto strany strechy to tečie do toho Dunajca, do Baltského mora, odtiaľ to potom do Čierneho mora. Že to je presne teda tá hranica tých povodí, tých riek, že sa nachádza v strede toho kostola. Možno, že je to tak, lebo že v tej dedine, že sú dva potoky a že každý teda tečie úplne iným smerom. Takže to je ten Spiš, s ktorým ale mimochodom ja prakticky okrem toho teda, že som sa narodil v Popradskej nemocnici, ale tá časť Popradu sa volá, že Poprad pomlčka Spišská Sobota. Takže to je Spiš. Ale ja som sa tam išiel len narodiť z toho dôvodu, že my sme žili v Tatrách a samozrejme v Tatrách pôrodnica nebola. Takže ja som skôr teda
statier, sme žili v Smokovci, ale zase s Tatrami nemám tiež nič spoločné, pretože sme tam žili preto, lebo moji obidvaja rodičia boli chorí na tuberkulózu a v Tatrach bol, vtedy sa tak myslelo, že dobrý vzduch pomôže, lebo ešte nepoznali teda antibiotika, takže rodičia preto žili v Tatrach. Tam som sa narodil, hoci ani jeden z rodičov nemá nič spoločné s tamojším regiónom, takže toľko o mojom rodisku. Ďakujeme. Tady dám přednost dámě. Prý večer, já bych se vás ráda zeptala, jak jste vůbec tady na to téma přišel. Vůbec to téma, to je první knížky, nebo to stalo se 1. září, potom vlastně ty matky, a jestli ještě jsou tam nějaká témata, která chcete dál ještě rozvíjet, která si nějak souvisí. No na túto tému som prišiel presne tak, ako som spomínal, že sa ma zaujala tá myšlienka, nie myšlienka, to nebola myšlienka, ale ten fakt, že teda tej slovenskej dievčine sa narodilo dieťa v gulagu, ale samozrejme, že už predtým ten gulag ma mátal vlastne tak trošku tou svojou absurditou, tou svojou vlastne takou úplnou nepochopiteľnosťou, lebo v podstate o tých nemeckých koncentračných táboroch sa celkom racionálne dá povedať, že akí ľudia tam boli a za čo tam boli. Že buď za rasovú príslušnosť, alebo za politickú aktivitu. Ale v týchto gulagoch bolo obrovské množstvo ľudí úplne bezdôvodne. Vlastne to neboli ľudia, ktorí mali výhrady voči sovietskému režimu, len niekto ich udal, že sa smiali na nejakom vtipe, tak strávili 7 rokov v gulagu, hoci sa možno ani naozaj nemuseli smiať na tom vtipe, že to niekedy mohlo byť celé od začiatku vymyslené. Tie gulagy boli, keby sme ich porovnávali s tými koncentračnými tábormi, tak vlastne tie gulagy boli zaujímavé aj tým, že ako tí, ktorí tie gulagy v 30. rokoch stavali, tak v 50. rokoch v nich skončili. Samozrejme, že tie koncentráky nemecké mali oveľa kratšie trvanie, takže takáto tento kolobeh života tam nemohol nastať, že z tých bývalých veliteľov sa potom stali väzni. No a potom ďalšie veci, ktoré sú zaujímavé, napríklad je to, že ako tam fungoval ten život. Lebo v gulagoch vždy tí kriminálnici vždy tvorili väčšinu. To málo kto si tak naplno uvedomuje, ale politickí väzni vždy boli menšinou v gulagoch. Proste to nebolo tak, že to bolo vyslovene postavené pre politických väzňov. To bolo postavené pre väzňov všeobecne a kriminálnici vždy tvorili väčšinu. A oni vlastne boli často ešte väčšou pohromou pre tých politických väzňov, ako boli tí strážcovia, tí dozorcovia. Niekedy sa hovorí, že vlastne v tých niektorých sibirských gulagoch, že až taký veľký rozdiel medzi dozorcom a väzňom nebol. Že ten jeden mal síce zbraň, ten druhý ju nemal, ale že tie životné podmienky boli len v málom, že sa líšili. No a potom ešte niektoré veci, ktoré potom, keď som si začal študovať, tak ktoré ma akože fascinovali, také tie sociologické alebo psychologické vysvetlenia, sondy do toho, ako tam ten život fungoval, že ako tí kriminálnici, jednak oni boli medzi sebou rozdelení na také navzájom znepriateľené skupiny, ktoré naozaj, tam nebol problém niekoho zabiť, no tak sa povedalo, že sme nevideli, kto to urobil a bolo vybavené. Takže ako tam sa teda proste vo veľkom sa vraždilo vlastne v tých gulagoch. A tí ľudia, ktorí sa tam dostali z politických dôvodov, ako boli úplne takí bezmocní oproti tým kriminálnikom, ako sa tá situácia zmenila v roku 1945, keď Rusi vlastne tých svojich zajatcov, ktorí boli v koncentrákoch, tak ich rovno dali ich do vlaku a previezli ich rovno z gulagu. Teda sovietskí zajatci, vojaci, ktorí padli do nemeckého zajatia, tak možno pol roka, rok bol v koncentráku a potom išiel rovno do gulagu. No a vtedy sa tá situácia zmenila, pretože to boli vojaci, ktorí boli zvyknutí zabíjať, ktorí proste vedeli bojovať a tí zrazu sa tých politických väzňov nebáli. Takže akože aj tieto psychologické okolnosti ako proste málo stačí na to, aby sa úplne zmenila tá atmosféra, tá celkové tie medziľudské vzťahy, to všetko
okrem toho, že je to samozrejme veľmi smutné a veľmi drsné a tak ďalej, tak je to aj veľmi zaujímavá vec, zaujímavá téma aj pre psychológov. Asi myslím, že možno, že aj pre, dokonca možno aj pre niekoho, kto sa zaoberá, povedzme, ľudskou kultúrou alebo civilizáciou, že ako, lebo civilizáciu tiež tvoria spoločenstva. Aj tam sa vytvorila civilizácia v tom zmysle, že proste tam bol vlastný slang veľmi bohatý, pretože tam proste oni hovorili jazykom, ktorému ľudia, ktorí bežne teda sa nedostali nikdy do gulagu, tak mu nerozumeli. Tam napríklad celý veľmi zaujímavé veci v tej literatúre som naštudoval o tom, o zástupnosti predmetov. Tam nič nebolo, tam neboli nástroje, tam neboli lyžice, tam neboli hrnce, tam neboli odevy. Z čoho sa čo dá vyrobiť? Z konzerva sa nepoužívala ako nádoba, pretože to je kov, ktorý je tenký a výborný na rezanie. Nikto by neplýtval konzervou na to, aby ju používal ako hrniec. Konzerva sa používala, sa rozrezala, z toho boli nože. A tak ďalej. Takže to bolo tiež veľmi zaujímavé. Preto hovorím, že aj pre niekoho, kto sa zaoberá civilizáciou, to môže byť celkom zaujímavé proste vidieť, ako spoločenstvo ľudí si vytvára proste ten svoj síce veľmi drsný, nebezpečný, nepríjemný, nenormálny samozrejme svet, ale teda je to fascinujúce svojím spôsobom. Dobrý večer, ja by som mal dvojotázku. Keď tu pred pár dňami čítal Michal Stavarič, tak vlastne odpovedal na jednu z otázok, že ten hlavný rozdiel medzi tou súčasnou českou mladou literatúrou a rakúskou vidí v tom, že tá súčasná rakúska beletria je súčasná, kdežto tá česká, ktorú prekladá, sa viac vzťahuje k histórii. Otázka je, či je to aj v slovenskej súčasnej literatúre takto, pretože tá vaša ukážka v podstate sa viaže k histórii. A tá druhá časť tej otázky, vy ste začínal ako poviedkár a ja keď som čítal tie prvé knihy, kedysi v tej druhej polovici 90. rokov, tak mi prišli také veselšie, možno to bolo aj tým žánrom a viac ironické, než tie posledné dva romány. Otázka teraz je, či je to nejaká logická súčasť toho autorského vývoja, alebo to ide s vekom a skúsenosťami, ako sa z autora poviedkára, nechcem povedať, že veselého, ale možno s nejakým ironickým odstupom a nadhľadom stane románopisec, ktorý sa venuje takto závažným témam. No, ono je to tak, že vlastne aj tie poviedky sú také trošku také iracionálno-fantastické, alebo tak nejako, keby som ich mal nejako žánrovo sám seba nejako zaradiť. No a v podstate ten gulag, alebo všeobecne to 20. storočie, vlastne v Strednej Európe tiež je vlastne také iracionálne, že v podstate to sú tiež veci, ktoré človek nevymyslí, že tie sa len môžu stať. Že to sú také obrovské drámy a také obrovské zlomy, ako vzťah Gottwald, Slánsky, však to je antická tragédia v podstate. Len sa treba na to tak pozrieť, no tak treba. Je možné sa na to aj tak pozrieť ako na antickú drámu. Takže v tomto zmysle tá iracionalita, ktorú ja som mal v tých poviedkach možno bližšie k smerom k fantastickému, tak tuto je tá iracionalita zase v tom, že vyhľadávam z toho 20. storočia tie neskutočné zlomy a neskutočné javy a situácie, myšlienky a podobne. No a prvá otázka bola o tej slovenskej literatúre, že či je súčasná. Tak samozrejme, že ja nie som tá mladá literatúra, takže ja môžem o nich povedať len toľko, že tam je taký celkom silný prúd napríklad slovenskej literatúre, ktoré píšu, ja trošku vzhľadom na to, že tá kvantita je už príliš, je to príliš také košaté, prebujnelé a už proste mi to lezie na nervy, lebo je toho veľa. Nie, že by to bolo zle písané, ale keď je niečo veľa, tak mne osobne teda už to vadí tým, tou kvantitou. Taká literatúra, tak preto teda o tom tak s takým dešpektom to nazvem, že operky a študijné pobyty. Proste to sú všetko, dostane sa mladá Slovenka, mladý Slovák do Londýna, do Paríža, do Nemecka,
pri najhoršom do Viedne. A teraz o tom píšu, no, že to je, sa stretli dve kultúry, že ona prišla a jak je ten Londýn chudobný, veď tam nikde nemôže kúpiť brinzu. No. Takže viac menej približne o tomto, tak to samozrejme samo o sebe takýto ten stret kultúr navodzuje skôr takú sebaironicko parodickú nejakú takú strunu alebo úroveň. Takže, a toto je, povedzme, veľmi silný prúd, tak to by sa dalo povedať, že to je tá akože súčasná literatúra. Lebo je to o tom, ako v 21. storočí moderní nomádi cestujú po Európe, píšu si granty, za ktoré získajú štipendia a tak ďalej. Takže toto je, povedzme, jeden taký celkom prúd, ktorý ja som zaznamenal ako početný. Ďakujeme. Tak ešte dva dotazy. Toto bylo, teďka ten předchozí dotaz, to bylo v podstatě na obsah literatury, já bych se chtěl zeptat na formu. Vy jste jeden asi z, myslím, dvou nebo tří autorů, kteří tady za posledních pár let četli, kteří četli z něčeho jiného než z papíru. Tak bych se chtěl zeptat na váš vztah nebo vaši vizi budoucnosti elektronických knih. No, pravděpodobně jste si aj všimli, že vždy, keď jsem si klikol tu novou stránku, tak chvíľu mi trvalo, kým jsem našel príslušný riadok. Lebo potvory to ešte nedomysleli, teda tie čtečky, tak aby to úplne teda bolo kompatibilné s tým papierom. Ja som mal v pláne čítať z papierovej knižky, ale potom teda dvaja ľudia mi povedali, že to nie je nutné, že videli to video, kde čítam česky a že predsa len aby som sa držal materinského jazyka. Takže preto som aj tým začal, že v Nemecku je zvyk čítať teda hoci zlou nemčinou, ale že a samozrejme, že my nemáme toľko prisťahovalcov, ani v Čechách, ani na Slovensku nie je toľko prisťahovalcov, proste nie sme konfrontovaní s tým, že dennodenne stretávate niekoho, kto evidentne je cudzinec a hovorí zle vašim jazykom vlastným. Tu, keď sú cudzinci, tak sú hovoria svojim jazykom a vy sa im musíte prispôsobiť. Ale v tom Nemecku asi si za tie roky na to zvykli. No ale otázka teda znela trošku inak. Tak to je... V zásade príbeh je ten istý, literatúra je tá istá. Hoci taká najslavnejšia kniha o médiách sa volá, že Marshall McLuhan ju napísal a sa volá, že Medium, the medium is the message. Teda médium je posolstvo, že samo o sebe tým, že sa píše kniha nie na papierové médium, ale na elektronické, takže to má vplyv na to posolstvo, že tá knižka bude iná. No tak zrejme asi, keď knihy budú sa písať s tým, že je možnosť, aby sa ten preklikávalo v tom texte a podobne, že to asi tí spisovateľa budú využívať, že kto by nevyužíval všetky možnosti, ktoré to nové médium mu bude poskytovať. Takže je to možné, že tá literatúra sa nejakým spôsobom zmení, ak bude písaná pre obrazovku a nie pre tlačenú knihu. No ale v tejto fáze, teda ja to považujem len, že som proste doniesol iba jednu knižku a nie dve, že som menej musel teda niesť. Dúfam, že to, že som tam hľadal vždy, že v ktorom riadku sa nachádzam, že to až tak veľmi teda nebolo retardačné. Som si to možno, že doma mohol skúsiť a predsa len priniesť tú druhú knihu, ale človek verí tým technológiám a oni väčšinou sklamú. No. Ďakujeme, takže poslední dotaz. Ďakuji. No, teď je moderní třeba ty romány, já už to vidím, ty studentky, které se zachrání z Pakistánu nebo někde z Iraku. To budou kruté knihy, ale kde vidíte vy naději, kam vás to odrazilo teď, co budete psát, nebo co píšete? No ja teraz dokončujem poviedkovú knižku, jednu takú, dávam dohromady poviedky, ktoré už som mal predtým, niektoré som mal predtým napísané, niektoré som dopísal teraz. Takže teraz žijem tou poviedkovou knihou, mám takú predstavu, že by to mohla byť taká pekná kniha ako artefakt, že proste obrázky vnútri a tak ďalej. A preto by som
chcela by to bola taká pekná kniha, lebo predbežne nemám v pláne začať písať niečo ďalšie. Takže ak by sa teda ukázalo časom, že toto bude moja posledná kniha, ktorú teraz chystám, tak by som chcela, aby bola pekná obrázková. Lebo doteraz to boli teda väčšinou také textové, teda čier. Doteraz to bolo len také čierne na bielom, no a teraz už by som tam také obrázky rád dostal. Takže to by mala niekedy v tomto roku, samozrejme po slovensky, výjsť tá knižka poviedková. A tie ďalšie plány nejako extra, teda nejaké, sa mi nejavia teraz. Neviem, či bol tu už Peter Pišťanek, tak sa mi vidí, že áno. Peter Pišťanek je autor vlastne, ktorý napísal možno, že jednu z najzásadnejších kníh posledného štvrťstoročia, Rivers of Babylon. A on už, možno je to 15 rokov, čo nič nenapísal. A v podstate je taký veľmi významný autor, ktorý nepíše knihy. Takže teda nie, že by som si trúfal siahnuť až k takej mete, ako je Peter Pišťanek, ale keď napísal niekoľko dobrých kníh a už viac nenapíše, tak ani to nie je zlé. Umenie odísť, ako by povedal Václav Havel. Moc ďakujeme za čtení a ďakujeme, že ste prišli. Ďakujem pekne. Áno, áno, viem. Ďakujem. Radšej vám vrátim, lebo... Ďakujem veľmi pekne. To hľadám péro, ale... Á! Ďakujem pekne. Vy ste napsal 5 knížek, ja mám jenom 3. Ja mám tady povietky, aha. Mám stalo se 1. septembra. Tieto povietky, tam sú všetky... Ja vás, když tam zbavím, sú tri. Aha.